Večný zákon lásky. 10. prikázanie. K prvému prestúpeniu 10. prikázania nedošlo na našej planéte Zem, ale vo vesmíre pri tróne všemohúceho Boha. Boh stvoril anielské bytosti so slobodnou vôľou a slobodným myslením a cítením, pretože bábiky by ho milovať nemohli. Tieto bytosti sa mohli rozhodnúť za alebo proti dobrej Božej vláde. Jeden z najkrajších anielov, Lucifer, jedného dňa zapochyboval o spravodlivosti Božej vlády a začal byť nespokojný. Porušil prikázanie viery, prvé prikázanie a súčasne aj prikázanie spokojnosti, teda 10. prikázanie. Spočiatku to bolo pre všetkých ostatných anielov neviditeľné. Žiadal si postavenie Božieho syna, ktorý vládol spolu so svojím otcom. Veď si povedal vo svojom srdci, vystúpim hore do neba, vyvýšim svoj trón nad hviezdy silného Boha. Nakoniec kvôli tomu v nebesiach vznikol otvorený boj, ktorý neskôr pokračoval na našej zemi. Trvá až dodnes a ku koncu bude naberať na prudkosti. Toto stupňovanie sa vysvetľuje tým, že prestúpenie prvého a desiatého prikázania má vplyv na všetky ostatné prikázania. V protiklade k ostatným prikázaniam, ktoré upravujú vzťah voči blížnym, pohrdanie 10. prikázaním sa objavuje hlavne vo vnútri človeka a pre ostatných je často neviditeľné. Strach z prezradenia vedie mnohých hriešnikov k hrubému prestúpeniu ďalších prikázaní lásky k blížnemu. Toto 10. prikázanie však môže každý v istej situácii prestúpiť celkom nepozorovane, pretože nikto nevie, čo sa odohráva v jeho myšlienkach, po čom alebo po kom práve žiadostivo zatúží. Vo vernosti 10. prikázaniu stojí každý sám pred sebou a neviditeľným Bohom. Pri prestúpení 10. prikázania je možné rozlíšiť 4 stupne negatívneho myslenia, ktoré vedú vždy do hlbšej morálnej priepasti. Na prvom stupni je túžba po majetku iných. Na druhom stupni je rozčuľovanie sa nad majetkom iných. Na treťom stupni je radosť, keď niekto svoj majetok stratí. A na štvrtom stupni sa začínajú prestupovať všetky ostatné prikázania. Prestúpenie tohto prikázania sa končí vždy podľa rovnakej schémy. Niekomu sa zažiada manželského partnera iného a nakoniec rozbije manželstvo. Scudzoloží, 7. prikázanie. Niekto žiadostivo zatúži po majetku iného a ukuje plán, ako by ho mohol odcudziť. 8. prikázanie. Niekto žiadostivo zatúži po úcte a autorite, akú má ten druhý, preto ohováraním poškodzuje jeho dobrú povesť. 9. prikázanie. A tak ďalej. Presne na to chcel Ježiš poukázať, keď vyslovil varovanie. Ale ja vám hovorím, že každý, kto by pozrel na ženu s myšlienkou požiadať ju, už aj scudzoložil s ňou vo svojom srdci. Zdá sa, že zachovávať 10. prikázanie je skutočne veľmi ťažké. Znepokojení učeníci sa Ježiša pýtali, a kto potom môže byť spasený? A on povedal, to, čo je nemožné u ľudí, je možné u Boha. Desiate prikázanie znovu zreteľne poukazuje na to, aký je človek slabý a bezmocný, keby chcel naplniť prikázania bez Boha. Ale Boh nenechá človeka samého, keď je pokúšaný. Pavol opisuje vlastnú skúsenosť, ako mu Boh za každým povedal. Dosť je moja milosť, lebo moja moc sa dokonáva v slabosti. Teda najradšej sa budem chváliť svojimi slabosťami, aby prebývala na mne moc Kristova. Týmto vedie 10. prikázanie človeka znovu späť k prvému prikázaniu, prikázaniu viery v silného Boha, ktorý vyvádza človeka z Egypta, teda z pokušenia a hriechu. Tým sa uzatvára kruh a ukazuje, akú jednotu tvorí 10 prikázaní. Ten, kto je spravodlivý skrze vieru, víťazí nad žiadosťou tela. Kto dôveruje Bohu, víťazí nad svojimi žiadosťami. Hĺbší zmysel 10. prikázania. 10. prikázanie má ľudí vychovávať k radosti.
Kto pochopí desiate prikázanie v jeho hlbšom zmysle, ten sa teší z toho, čo majú druhý a svojim blížnym z celého srdca praje šťastie a blahobyt. Áno, dokonca im k tomu dopomôže. Takéto spoločenstvo Boh očakáva od svojich veriacich. Túto radosť opísal aj Ježiš vo svojich podobenstvách u Lukáša v 15. kapitole. Ak by sme chceli túto kapitolu zhrnúť do jednej vety, mohli by sme povedať: radujte sa so mnou, pretože som znovu našiel svoju ovcu, svoj groš, svojho syna po tom, čo boli stratení. Ten, kto sa dokáže takto tešiť, je spokojný s tým, čo má a drží sa slov. Majte dosť na tom, čo máte, lebo on povedal: nenechám ťa celé iste, ani ťa neopustím. Ten, kto dôveruje Bohu, bude síce pracovitým a produktívnym, ale vie, že svet ide tá i jeho žiadosť, ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Kto verí Bohu, zaujíma sa viac o večné hodnoty ako o pozemské dobro. A tieto večné hodnoty Boh rád rozdáva všetkým, ktorí o to prosia. Ak sa niekomu z vás nedostáva múdrosti, nech prosí od Boha, ktorý dáva proste všetkým a nevyčituje, a bude mu daná. Blahoslavení, ktorí lačnejú a žíznia po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Niekto by mohol položiť otázku, prečo je toto prikázanie až na konci 10 prikázaní. Jeden názorný príklad nám pomôže, aby sme to lepšie pochopili. Predstavme si otca, ktorý svojmu malému dieťaťu chce vysvetliť, že žiadostivosť je niečo zlé. Dieťa by tomu neporozumelo. Preto múdry otec urobí niečo iné. Jednoducho dieťaťu zakáže kradnúť, byť drzým, klamať a tak ďalej. Po nejakej dobe sa tieto príkazy a zákazy vrijú do mysle a srdca dieťaťa, stanú sa pozvoľná súčasťou jeho charakteru a potom už nebudú znieť ako zákaz alebo príkaz, ale stanú sa niečím samozrejmým v živote normálneho človeka, stvoreného na Boží obraz. A ten takto žije v pokoji a spravodlivosti. V 10. prikázaní Božia výchova potom dosiahne svoj vrchol. On síce dôsledne nasledoval aj ostatné Božie prikázania, teraz však obrátenému človeku už ani neprichádza na myseľ, aby ich porušil. Kto chce mať takéto ušľachtilé charakterové vlastnosti, bude Boží zákon naplňať a práve preto bude viesť úspešný život. Ale ako môžeme ovplyvniť vlastné myšlienky a pocity? Len ak sa dôvera v Boha stane naším najvyšším životným princípom. Buď opäť spokojná, duša moja, lebo Hospodin je tvojim dobrodincom. Kto zachováva 10. prikázanie, má nádej. Keď niekto vlastní niečo dobré, potom je jeho život ľahší, krajší a robí mu to radosť. Keď však niekto nemá potrebné prostriedky, potom nepomáhajú žiadne žiadosti. Môže však žiť v nádeji, že raz bude niečo vlastniť. A keby už nie tu, potom určite na novej zemi. Pán Ježiš nás tam chce priviesť po dobrom boji viery a nádeje. O tejto nádeji hovoria aj nasledujúce texty Biblie u Izajáša a v Zjavení Jána. Radujte sa a plesajte na večné veky nad tým, čo ja stvorím. Nastavajú domy a budú bývať v nich. Nasadia vinice a budú jesť ich ovocie. A tiež nasledovné zasľúbenia. A Boh zotrie každú slzu z ich očí, lebo prvé veci pominuli. Do tejto doby platia slová napísané v liste Židom v 13. kapitole v 5. verši. Majte dosť na tom, čo máte, lebo on povedal: nenechám ťa celé iste, ani ťa neopustím. 10. prikázanie je možné preložiť aj takto. Nebudeš bažiť po tom, čo má tvoj blížny. Ten, kto má takýto charakter, je spokojný s tým, čo má, a žije spokojom v srdci a s nádejou na lepšiu budúcnosť.
Kto chce navždy žiť v pokoji a spravodlivosti, potrebuje len 10 prikázaní, alebo, lepšie povedané, ako sme odhalili, 10 charakterových vlastností. Možno sme trochu udivení, že v Božích prikázaniach môžeme odhaliť zázrak Božej lásky. V závere tejto série zhrnieme večný zákon Božej lásky ešte raz.